ako je na tom teda Slovensko? Výsledky sú veľmi zlé. Slovensko netrestá veľkú korupciu. Vidíme pokles trestných činov aj za posledných 10 rokov a hlavne si to malá korupcia. 2/3 rozsudkov sú do 500 eur. To sú tie, ktoré sú naozaj na konci potrestané. Celkovo Slovensko vychádza na tom aj v porovnaní s inými krajinami Európskej únie veľmi zlé. Sme 6. od konca. Vlastne aj za posledné 4 roky sme sa zhoršili aj v poradí, aj vo skóre. Čiže myslím, že ten boj proti korupcii mal byť ďaleko vyššou prioritou ako bol doteraz. Prečo sa zhoršujeme? Kde je ten hlava? Zhoršujeme sa preto, pretože tie veľké ryby naozaj netrestáme. Keď sa pozriete aj za posledné 4 roky, tak nie je tam žiadny politik odsúdený za korupciu. Ešte v roku 2015 sme takýto mali. Doteraz, hoci sa často aj vznesú obvinenia, žiadny neskončil pravoplatne súdkom. Čiže tam naozaj napriek sľubom, napriek tomu, že aj súčasná vláda programu vyhlásení povedala, že boj proti korupcii je veľkou prioritou, tie výsledky tam nie sú. Z vášho pohľadu môže na to vplývať aj to, čo vidíme v médiách, napríklad to, že zatkli Dobroslava Trnku a potom ho pustili. Vplýva aj toto na ten rebríček z vášho pohľadu? Určite áno, no je to súčasť toho, či vidíte, že orgány činné v trestnom konaní majú výsledky, či vlastne vedia ísť aj po ľuďoch, ktorí sú mocní, alebo ktorí si boli mocní proti veľkým podnikateľom. Tam tie výsledky sú naozaj veľmi slabé. Keď sa aj pozrieme na iné krajiny, typu Rumunsko, Chorvátsko, tam išli aj premiéry, aj vysoko postavení podnikatelia do väzenia za korupciu na Slovensku, je takýchto prípadov minimum. Spomínali ste aj úrad na ochranu oznamovateľov korupcie, bohužiaľ ten sa nezriadil. Ako by on možno pomohol v tom, aby sme sa na tom rebríčku posunuli vyššie? My sme sa dali aj urobiť prieskum, pýtali sme sa ľudí, či by nahlásili korupciu. Len 33% by to spravilo, ešte pred 4 rokmi to bolo 40%. Čiže tá dôvera ľudí, tá ochota vôbec nahlasovať korupciu je nízka a práve tento úrad im mal pomôcť chrániť, povedzme, pred odvetnými opatreniami. Koalícia síce schválila ten zákon, ten je naozaj dobrý a je to zlepšenie, ale nedotiahla to dokonca. Vlastne ten úrad, ktorý by mal byť tým kľúčovým, nemá šéfa a tým pádom nie je vôbec funkčný, takže jeden krok tam bol, ale tá koncovka tam chýba. Budete možno apelovať na novú vládu, aby s týmto niečo robila? Z nášho pohľadu sú tieto voľby aj o tom, kto naozaj zmení túto nefunkčnosť boja proti korupcii, čiže áno, myslím, že tá nová vláda by mala byť ako prioritne zameraná na boj proti korupcii, si myslím, že aj z pohľadu tých prieskumov, v tom nedávnom prieskume, ktorý sme si objednali, keď sme sa pýtali, čo sú tri hlavné priority na Slovensku, tak po prvýkrát tam vyskočila korupcia. 40% ľudí povedalo, že medzi troma najdôležitejšími vecami, ktoré by mala vláda riešiť, je korupcia. To kedy si nebolo ešte pred 5-6 rokmi, to bolo iba 20%. Takže aj z tohto pohľadu si myslím, že to aj počuť, vlastne čo voliči potrebujú a čo chcú. Ešte ste spomenuli tých podnikateľov, že tí majú veľké otázniky. Z akého pohľadu? No, najnovší prieskum Eurobarometra medzi podnikateľmi sa pýtal na verejné obstarávanie. 52% podnikateľov povedali, že za posledné 3 roky nevyhrali aspoň raz zákazku kvôli korupcii. Predtým pár rokov dozadu to bolo iba 40%. Čiže aj tam vidíme nárast, že tí podnikatelia kričia, to verejné obstarávanie nefunguje, tam sú firmy, ktoré sú prioritné, ktoré sú či už dohodnuté, alebo je to na nich nastavené a my sa férovo nevieme dostať k štátnym zákazkám. To je vážne zistenie a to myslím, že dotvára ten obraz, že napriek tomuto pohľadu podnikateľov je minimum verdiktov za korupciu pri tendroch. Ďakujem.